Dobrý deň, vitajte pri 5. diele školských novín. Dnešnou epizódou vás budú sprevádzať Týma Aldisová a Katarína Uhrincová. Tak si utvorte pohodlie a pozrite si s nami to, čo sa v poslednej dobe stalo. 14. júna bol deň otvorených dverí. To znamená, že ste si mohli naživo prejsť našu školu. Bol tam bohatý program od divadla cez malovanie na tvár až po prehliadku talentov zo súťaže Škola má talent. Žili si klietky v šťastných hrách, prilietali k nim mušky, lienky, motýle, vášky i pilné včielky. Na kraji Dňa 20. júna prebiehal mini-olympiáda hviezdičiek. Táto súťaž je podobná minulodielnej súťaži Záhorácka olympiáda. Až na to, že neobsahuje toľko disciplín a je pre nižšie ročníky. Práve sa nachádzame na mini-olympiáde hviezdičiek. Je to súťaž, na ktorej si žiaci prvého stupňa menší trochu zašportujú a vyskúšajú si napríklad behy na diaľku. Júna sa uskutočnil školský ráfek. Je to súťaž v jazdení na bicykli, kde žiaci musia prejsť danú trasu za čo najlepší čas. Jazdili 3 kategórie, určené podľa veku. Mladší žiaci mali trasu ľahšiu, a to skoro stále porovne. Zatiaľ čo starší už museli zdolať aj ostrý vrch.
27.6. bola tzv. Slávnostná akadémia. Na tejto akcii sa vyhlasujú najlepší žiaci tried, žiak roka a urobí sa také zhrnutie toho, čo sa počas školského roka odohralo. Práve v tomto čase sa stretávame v kultúrnom dome, aby boli ocenení mnohí z nás. Dnes máme 10. ročník slávnostného ukončenia školského roka. Viete, ako sa volá človek, ktorý rozpráva a nikto nepočúva? Však učiteľ. Všetci vieme, kto sa môže stať žiakom triedy. Nielen kto má čisté jednotky, či vyhráva súťaže. Napríklad pomáha spolužiakom nielen opísať úlohu, ale ju aj vysvetliť. Je skutočný kamarát. Má zmysel pre humor i spravodlivosť, avšak vždy nezabúda byť sám sebou. Sofia Matulová z 2. A. Jan Bertiš z 2. B. A Andrea Kovárová z 2. C. Náš žiak z 3. A, ktorému žiadame, aby prišiel za nami, je Jakub Gál. Z 3. B Lucia Kolárová. A sečkárka Anna Šeflíková. V 3. A sa najúspešnejšou žiačkou stala Sofia Danielová. Z 4. B je naj Hugo Mihál. A nakoniec srdčkár Patrik Kurz. Ocenenie najlepšej triedy na nižšom stupni získala 3. C. Ročníku sa v tomto školskom roku najlepšími žiakmi stali z 5. A Klára Kucharičová, z 5. B Simon Vašíček a z 5. C Filip Fedoráš. Pokračujeme 6. ročníkom a žiadame z našej 6. A Lukáša Morávka, a z 6. B Ivana Suchého a Krištu Seru. Najsiedmačkou sa stala Vivien Vargová z Ačky a Bčkarka Nikoleta Gajušková. V 8. ročníku zase voláme na pódium Ačkara meno Matúš Válek. Najúspešnejším stala Sára Puškáčová.
Príde na pódium prevziať knihu Dennis Penn. A aby sme nezabudli na najlepší priebeh vyššieho stupňa, v tomto školskom roku ich nájdeme v 9. C. Školských súťaží škola hľadá talent sme hľadali a našli. Titul absolútny talent školy získal Michal Kubina z 2. B. Druhé miesto, Ktorý teraz dovolenkuje. On teraz dovolenkuje. druhé miesto si rozdelia dievčatá z 5. B, Zeslík Antončík Markovia a nádejné flutistky so skladbou Princezná Zemlejna. Na 3. mieste skončila bojovníčka, a cvičiteľka psíkov Karolína Mikušová zo 7. B. Náš športovec. Vieš meno? Jasné, mám to napísané. Tento rok sa svojimi úspechmi symbolom a vzorom športového správania, teda športovcom roka, stal Dano Nemec 9. A. Nastala najviac očakávaná chvíľa. Bude vyhlásený žiak roka. Nominovaní sú každoročne traja deviatáci. Žiak roka býva len jeden z nich. Žiakom roka v školskom roku 2023 až 2024 sa stáva Kto? Jakub Brutovský. Počas celého štúdia dosahoval výborné výsledky vo všetkých predmetoch. Zapájal sa do rôznych vedomostných súťaží ako biologická, geografická, IQ olympiáda, olympiáda zo slovenského jazyka, či glekam alebo expert. No svoje vedomosti si nenechával len pre seba, ale vytvoril vlastný YouTube kanál, Jakub vysvetľuje, kde nájdete množstvo videí z rôznych predmetov. Ak by ste sa chceli niečo nové a zaujímavé dozvedieť, určite odporúčame. Od toho bol už len krôčik k jeho nápadu vytvoriť našu školskú televíziu. Podarilo sa mu presvedčiť ďalších 28 nadšencov, ktorí sa s ním podujali vyrobiť a nastrihať prvé videá. Odvtedy už vydali viacero dielov a vždy sa všetci tešíme na každý ďalší. Viete čo? Ja ho často stretávam s mobilom v ruke a stále niečo fotografuje. Veď mobil je v škole zakázaný. To áno, ale Jakub tiež robieva fotoreportáže z rôznych školských akcií. A za to mu ďakujeme. Učitelia, milí žiaci, vážení všetci prítomní na tejto koncoročnej akadémii. Končíme spoločne ďalší školský rok. Pre našich prvákov prvý, pre našich deviatakov posledný, pre mňa 10. a pre našu školu 50. vo svojej histórii. Keby som vám dal teraz mikrofón a dal za úlohu, aby ste jedným slovom popísali váš pocit, ktorý teraz na konci roka máte, asi by sa tu opakovali slova ako radosť, tešenie sa, konečne, hurá, možno trocha smútok, lúčenie. Ak mám ja opísať jedným slovom môj pocit, ktorý mám, keď sa na vás takto pozerám, tak hovorím slovo hrdosť. Som na vás hrdý, som hrdý na túto školu, som hrdý na vás, milí kolegovia, aj na vás, naši žiaci, za to, čo sme s našou školou za tých 50 rokov dokázali, buď my, alebo aj tí naši predchodcovia. Jedna pre mňa vzácna osoba včera povedala peknú myšlienku o našej škole, že aj keď sme nás tu veľa, či učiteľov alebo žiakov, aj keď sme všetci rôzni, tak vždy, keď je to potrebné, tak sa dokážeme spojiť a dokážeme vytvoriť niečo krásne, niečo hodnotné. Či už v rámci tried, alebo v rámci celej školy.
A práve preto som na vás, na všetkých hrdý a som rád, že môžem byť riaditeľom takýmto ľuďom. Ďakujem vám všetkým. Ďakujem vám všetkým za celý školský rok. Ďakujem mojim kolegom učiteľom za ich obetavú, nezištnú prácu aj navyše. Ďakujem vám, milí žiaci, za aktivitu, za energiu, za úsmev, ktorý každé ráno prinášate do našej školy. Ďakujem za celoročnú spoluprácu aj mestu Bely, Prádomestského majetku, aj základnej umeleckej škole. A želám vám všetkým krásne leto. Želám vám, aby ste si oddychli, aby ste načerpali energiu, silu, aby ste v septembri mohli vykročiť energiou na tie miesta, kam vás vaše životné cesty zavedú. Buď v našej škole, alebo žiaci, ktorí u nás skončia tam, kde budú pokračovať. Ešte raz ďakujem, želám vám krásne prázdniny a na záver by som chcel ešte poďakovať všetkým, ktorí sa podielali na tejto akadémii, lebo to, že tu môžeme stráviť takúto krásnu hodinku, niekoho stálo hodiny a hodiny prípravy. Preto ďakujem moderátorom, aj spevákom, tanečníkom, hudobníkom, ktorí tu vystúpili, ktorí nabrali odvahu a postavili sa sem pred vás, aby urobili niečo navyše. Veľký potlesk pre nich, sú veľmi statečné. A takisto ďakujem pani učiteľke Jurke Masarykovej, ktorá to vymyslela, pripravila, a pani učiteľke Martinke Kondlovej, ktorá mala na starosti tie tanečné vystúpenia. Školský rok 2023-2024 nám končí a ja sa na vás, na všetkých, s ktorými sa stretneme v septembri, teším a teším sa, že spoločne otvoríme 51. školský rok v našej základnej škole. Krásne leto. Tak, sme na konci 5. dielu školských novín. Ale nielen toho. Sme aj na konci prvej série školských novín. A k tomu by sa radi vyjadrili aj naši práve končiaci reportéri. Ahojte, ja som Jakub. Už asi viete, že som sa podielal na založení školských novín aj aktuálnej skupiny reportérov. Nápad, že vytvorím školskú televíziu, som dostal kvôli tomu, aby sme vám divákom, či už ste rodičia, žiaci, rodina alebo hociakí sledujúci, ktorí sa zaoberáte dianím na našej škole, priniesli to, čo sa deje trochu inak, trochu zaujímavejšie, trochu živšie. Tak som pobehal po deviatackých triedách a len tak sa zrazu objavil cez 25 ochotných reportérov, kameramanov a strihačov. Nechápem ako, ale začalo sa tvoriť niečo, čo som si nikdy nemyslel, že by mohlo fungovať. Náš prvý diel má aktuálne cez neuveriteľných 1200 pozretí a obrovské množstvo ľudí sleduje či už náš YouTube, Instagram, TikTok alebo Facebook. A za to všetko by som chcel poďakovať vám. To, čo tu je, by nebolo možné bez vôle nášho pána riaditeľa, výpomoci pedagógov, všetkých reportérov, kameramanov a strihačov a takisto aj bez vás, každého jedného z našich sledovateľov. Mne, takisto ako aj všetkým ostatným reportérom z 9. ročníka,
bolo cťou takéto niečo tvoriť. A osmaci si už tvoria nový tím, ktorý bude fungovať od budúceho roka. Takže už pri novej sérii sa môžete tešiť na nových ľudí a tvorcov, ktorí sa budú tomuto venovať. My sme boli Školská televízia a prajeme vám príjemné letné prázdniny. Pre Školskú televíziu Katarína Uhrincová A Týma Ondisová. Dovidenia.